Tak milí priatelia, vážení hostia, pevne verím, že sa môžeme postupne usadiť, aby sme mohli začať našu prvú senzačnú tlačovú konferenciu k podujatiu, na ktorej sa osobne túto zimu asi teším najviac, pretože druhý ročník Konského pola na snehu je niečo, na čo som sa tešil a už som rozmýšľal nad tým minulý rok, že prečo to nie je ten minulý rok a už som rozmýšľal nad tým, že kedy sa vráti ten, myslím si, že predminulý rok, kedy sme to mali vôbec prvýkrát v Tatrách, neviem, že ruky hore, kto sa toho zúčastnil pred tými dvomi rokmi, myslím si, že to boli 2 alebo 3 roky dozadu. A páčilo sa. Bola to príjemná spoločenská akcia, myslím si, že tento rozmer sa tento rok rozhodne zachová, to znamená, prišiel do toho dôležitý partner BMW, takže za to celé bude volať aj BMW X-Drive Polo on Snow 2013 a táto tlačová konferencia bude venovaná predovšetkým tým ľuďom, ktorí to organizujú, ktorí to spolu organizujú a pochopiteľne aj tým ľuďom, ktorí sú generálnym partnerom tohto celého podujatia. Hovorím ešte raz, že to podujatie sa mi veľmi páčilo, preto som veľmi rád, že organizátori ma oslovili dokonca aj do takej úlohy náhradného hráča, čo sa veľmi osobne teším, ak dostanem takúto príležitosť, tak možno pálkou po hlave dostanem. BMW je silný partner, je to tým, ktorý vyhral pred tými 3 rokmi v Tatrách a preto mi zavolali, že chcú mať silnú konkurenciu a ja by som im to mohol pokaziť, tak budem len v úlohe záložného hráča a výjdem na koňa v prípade, že bude treba zakročiť, že BMW tým bude príliš vyhrávať. Tak asi z toho dôvodu. Dostaneme sa možno k tomu aj v rámci dnešnej tlačovej konferencie, ale bol by som veľmi rád, keby sme predstavili tých dôležitých hostí, ktorí tu sú. Takže po mojej pravici sedí Michal Kordis, generálny manažer BMW Group Slovakia a generálny partner podujatia. Guten Tag. Dobrý deň. Môžete v potleskoch pokračovať. Je tu s nami aj Dagmar Machová, majiteľka Grand Castle, spoluorganizátorka podujatia. Príjemný dobrý deň. A vám dobre známy riaditeľ prvého poloklubu Bratislava 1888 a hlavný organizátor podujatia Peter Kodáni. Ahoj, Peťo. Dobrý deň. Tak, milí priatelia, aby sme mohli to odštartovať tak, aby sme z organizačných hľadisk vedeli presne čo a ako, tak myslím si, že by som mohol odovzdať Peťovi slovo, aby v podstate odštartoval celú túto tlačovku dôležitými informáciami. Tak, Peťo, ideš. Tak ešte raz dobrý deň. Ďakujem za vašu účasť, takúto hojnú. Som veľmi rád, že... Nemám počuť? Teraz lepšie. Som veľmi rád, že ste teda prišli v takom hojnom počte aj tento rok. Je to asi zjavným dôkazom toho, že tento šport je atraktívny nielen pre médiá, ale aj pre divákov a neposlednom rade aj pre sponzorov. Takže asi tá práca, ktorú robíme, má trošku zmysel. Snažili sme sa 2 roky urobiť pokračovanie toho známeho prvého ročníku, ktorý dopadol veľkým úspechom, čo sa týka účasti športovej. Tak trošku sme mali problémy, samozrejme, ako viete, ako ste to sledovali s organizáciou počas tých 2 rokov. Vyskytli sa neprekonateľné prekážky, ale naša viera a športový duch vydržal a snažili sme sa nejakým spôsobom nájsť riešenie, ktoré by bolo vhodné na to, aby sme dokázali tento šport ďalej prinášať divákom, ale aj športovým účastníkom. Vznikla taká konštelácia, ktorá je, ja by som povedal, asi nádej zázračná, lebo vlastne sme zistili, že nám pod nosom leží jeden skvost, ktorý by sme mohli využiť, a to je hrad pani Dagmar Machovej a jej hotel, s ktorou sa vlastne poznáme už roky. A vyhodnotili sme tú lokalitu a prilahlú lúku pri hrade ako absolútne vhodnú prácu na to, aby sme tam zorganizovali medzinárodný turnaj. Z našich príprav sme konzultovali túto plochu s Medzinárodnou federáciou. V podstate rozmery, aj všetky prírodné podmienky, aj technické podmienky zodpovedajú tomu, aby sme ten turnaj mohli zorganizovať. Možno už zachádzam k detailom, ale teda tá plocha bude oproti iným turnajom, respektíve oproti turnajom na Štrbskom plese o trošku menšia. Bude sa hrať ale full-size ihrisko, ktoré sa používa na Arena Polo. Preto je ten názov, ktorý máme v tohto ročníku, je to Arena Masters. Tento turnaj je zaradený do série Arena Masters, ktorá sa hrá po celej Európe počas zimy. A môžem spomenúť napríklad miesta vo Francúzsku ako Courchevel, Val d'Isère alebo
spomenúť teraz ďalší francúzsky názov, je to Horské stredisko. Zároveň sa hraje táto liga v Rakúsku, v Kitzbühli, potom na Turachskom jazere. Zároveň vo východnej Európe sú zaradené turnaje v Zakopanom a náš slovenský. Okrem toho samozrejme v Taliansku a v ďalších krajinách, ktorých majú dostatočný sneh. Vo Švédsku sa dokonca začala hrať táto liga. Možno zachádzam do detailov, ale musím to povedať, na začiatku som veľmi rád, že máme naozaj plnú súpisku a vlastne záujem medzinárodných hráčov o účasť na Slovensku bola po tom prvom ročníku vysoká. My sme museli selektovať týmy a vyberať na súpisku taký zoznam hráčov a týmov, aby sme uspokojili prvom rade každého, čo by sa dalo, ale aby sme dodržali čo najvyššiu úroveň handicapovú a vedeli nastaviť tú laťku tak, aby sme mohli vlastne dôstojne reprezentovať slovenský šport na tej medzinárodnej úrovni. Z federácie máme podporu, budeme dokonca na mieste aj zástupcu a ja dúfam teda, že to celé dopadne veľmi dobre. Okrem toho by som chcel spomenúť náročnosť trošku tohto podujatia na prípravu. Tým pádom, že sa jedná naozaj o zimný šport, my musíme celé to zázemie priniesť, postaviť, sprevádzkovať a nakoniec ešte aj odbaliť a odniesť preč a upratať. Čiže všetko toto aj s koňmi a s celou tou technikou okolo je veľmi náročné a bez silných partnerov by sa nám to naozaj nedalo asi nejakým spôsobom zrealizovať. Tento rok sú s nami opäť naši tradiční partneri, čomu sa veľmi, veľmi teším. Je to hlavný partner BMW, potom J&T banka. Prispieje nám tento rok trošku aj spoločnosť Pernod Ricard so svojou značkou Becherovka, čo je vlastne takým malým náznakom k zmene toho konceptu oproti dvom rokom dozadu. A štvrtým partnerom je teda hrad Grand Castle, aby sme spropagovali túto lokalitu Liptov a vlastne priestor medzi dvoma Tatrami. Tá lokalita je podľa mňa geniálna aj v tom, že v podstate sme medzi dvoma lyžiarskými strediskami najvýznamnejšími na Slovensku, Vysokými Tatrami, Nízkymi Tatrami, Jasnou, kde už tá koncentrácia návštevníkov je veľmi vysoká počas zimných sezón a my si myslíme, že takýto typ eventu je veľkým obohatením aj tej kultúrnej časti, aj športovej tej zimnej sezóny. Veríme, že keď to budeme robiť ďalej, tak to pomôže aj na propagáciu jednotlivých rezortov, samozrejme propagáciu Slovenska v zahraničí a ten synergický efekt si myslím, že je dosť významný a mal by ukázať svoje výsledky v ďalších rokoch. Ešte by som možno spomenul k verejnosti. Celý ten turnaj je koncipovaný trošku otvorenejšie, ako možno bola tá skúsenosť toho prvého ročníka. Tento koncept je viac otvorený ľuďom. Je to v podstate verejne prístupná akcia, ktorá je zadarmo. Všetci diváci sa môžu prísť pozrieť na všetky zápasy, budú mať absolútne blízky prístup k ihrisku, budú môcť sledovať všetky hry priamo spoza mantinelu, pozbudzovať svoj tím. A okrem toho máme pripravené sprievodné akcie, a to je napríklad Liptovský jarmok, alebo potom rôzne atrakcie, historický šerm a tak ďalej. Bude tam 3 dni proste zábava pre ľudí, tak aby si mohli užiť tento jedinečný event. Liptovský hrádok ako mesto nám vyjadrilo veľkú podporu a som rád, že pán primátor, pán Träger pochopil význam tohto podujatia a dostali sme vlastne od neho zelenú a všemožne nás podporuje, zároveň aj všetky stavovské organizácie a organizácie, ktoré sú na propagáciu Liptova. Napríklad tam je OCR Liptov a myslím, že nám dokonca používame, máme nejakú podporu aj z Európskej únie prostredníctvom fondov. Takže ja som rád, že to je vlastne etablovaný už event aj vo svojej fáze, ešte sa ani neudial, ale už sme vlastne dobre zakorenení v celej tej štruktúre a ja som veľmi rád, že to vlastne je tak hladko. Celá tá príprava je oproti tomu prvému ročníku o mnoho jednoduchšie, takže sa veľmi teším na to, že to vypadlo veľmi dobre. Peťo, ďakujeme veľmi pekne, ešte nejaké detaily pochopiteľne o tom podujatí. Budete mať možnosť sa od Peťa dozvedieť ešte v rámci tejto tlačovej konferencie. Ale poďme teda na spoluorganizátorku Dagmar Machová z Grand Castle. Tak povedzte prosím vás, vy, aj keď teda ako viem, že sme si pred tlačovou konferenciou akože v rýchlosti potýkali, ale aby sme zachovali také dekorum, že vy ste šarmantná žena, ja som extrémne šarmantný muž, tak povedzte nám, ako to bude vyzerať. Čo to znamená pre vás, ako pre Grand Castle, čo to znamená pre Liptov ako oblasť? Dobrý deň.
Vážená novinárska obec, vážení hovorcovia z JGRTHA. Kordis, dovolte mi, aby som v krátkosti predstavila sa, keďže pre túto krajinu v podnikateľskej sfére podávam určité výkony, ale takto na tlačovke som ich ešte nemala možnosť prezentovať, tak to takto primitívne čítam, aby som sa nezapestávala. A na tomto fóre som ako predstaviteľka nielen športových, ale aj podnikateľských aktivít. A už 23 rokov je mojou snahou vytváranie hodnôt nielen pre seba, ale aj pre túto krajinu. Dokonca si ma vygooglili a minulý rok ma požiadali o mentorstvo v programe na pomoc ženám podnikateľkám. Mojím prvým dielom bolo založenie fabriky v roku 1990 a dosiahla som do roku 2007 počet zamestnancov 150 a vtedy už som nestihala rekonštruovanie kaštieľa na Liptove a riadenie tejto fabriky, tak som sa rozhodla nájsť nástupnícku firmu, ktorá by pokračovala vlastne v tomto mojom diele a odozdala som ich podnikateľskému subjektu z Veľkej Británie. Po 12 rokoch riadenia výrobnej fabriky zameranej na export som pridala ďalšiu činnosť, a to záchranu národnej kultúrnej pamiatky. Vybrala som si nádherný, ale neskutočne zdevastovaný, 10 rokov opustený, neobývaný objekt v Liptovskom Hrádku. Do dnešného dňa je teda 10 rokov intenzívnej, najmä investičnej činnosti na zvelaďovaní tohto rozsiahleho objektu. A aký to má súvis s dnešným polom? Na túto otázku si určite viete odpovedať aj sami. Verejnosť sa o tomto objekte musí dozvedieť. A tak, ako Východná je známa svojim folkovým festivalom, Karlové Vary filmovým, Rio de Janeiro, karnevalom, bolo by vítané, keby sa objekt gotického hradu a renesančného kaštieľa postaveného roku 1603, teda pred symbolickými 400 rokmi, dostal do povedomia aj práve touto krásnou, priam spanilou športovou udalosťou hrou póla a k tomu BMW prezentáciou koní pod kapotou. Táto akcia sa v týchto proporciách malinkých priestorov oproti dimenzii Štepského plesa, tak ako hovoril Peter, koná poprvýkrát a my tu všetci sedíme pred vami, pred novinárskou obcou, ako pred rozhodcami. Ako podporíte tento zámer, túto novovznikajúcu tradíciu v meste, ktorá sa volá Hrad? Nie volá Hrad, ale Hrádok. Je malinká, malinká, a preto aj táto nehnuteľnosť sa volá Hrádok. Dovolte mi porovnanie z Krylovej piesne Morituri te salutant, ukážka prstom nahor a nadol. Ste tu ako naši Cezari, ktorí gladiátora omilostili alebo poslali na smrť. Predovšetkým by to chcelo očistiť tento šport od negatívnych prívlastov, šport boháčov, snobov a iných nezmyslov. Poňať tento šport ako vhodný pre našu krajinu, z ktorej lúk a pasienkov kone už takmer vymizli. Národ sedí viac pred počítačmi a televízorom, ako išiel do prírody. Na záver by som želala Petrovi Godaninu, aby takto za pár rokov bolo už viac slovenských klubov, aspoň v každom kraji, aby Peter vydržal a nezdával sa v organizovaní medzinárodných turnajov a keby mal stále podporu sponzorov, bez ktorých by turnaje zatiaľ nebolo možné uskutočniť. Za podnikateľskú obec mu ďakujem. A vďaka tomuto turnaju budú na celom okolí vybukované hotely. Dúfame, že obecenstvo bude vďačné a disciplinované. Že sa Slováci ukážu ako vďační za to, že niekto sa pre nich angažuje. Ďakujem vám veľmi pekne.
Ďakujeme veľmi pekne spoluorganizátorke pani Dagmar Maková. Musím sa priznať, že som v živote absolvoval možno 500 tlačoviek, ale takto poetickú a romantickú som absolvoval až teraz. Takže ďakujeme veľmi pekne. A teraz odovzdávame slovo aj nášmu teda zahranične hovoriacemu človeku, ale tiež veľmi významnému človeku, generálnemu partnerovi celého tohto podujatia. Takže pán Michal Kordis, good day to you. Hello, and please tell us why BMW and Polon Snow. Well, first of all, thank you very much. You're welcome. Please accept my apologies that I cannot answer in your language since I just arrived on January 2nd in your beautiful country. Just a second. Je to pre vás dôležité, aby sme toto prekladali, alebo všetci už vieme, o čom pán Kordis hovorí? Budeme prekladať? Tak pán Kordis je teda čerstvo na Slovensku len od januára, to znamená, ospravedlňujem sa dopredu, že nebudem môcť odpovedať vaše otázky vo vašom rodnom jazyku, teda predpokladám podľa vašich výrazov, je to asi maďarčina. Nie, pardon, je to slovenčina. So, well, yes, obviously we are very proud to be your main partner for such a beautiful sportive activity. And I have to say, normally, we BMW always try to explain our technical advantages to our customers in a very technical way. And my ako BMW sa snažíme našim zákazníkom vždy veľmi technicky vysvetliť, že v čom sme naozaj veľmi, veľmi dobrí a sme veľmi hrdí na to, že sa môžeme spájať práve s polom na snehu. And here with the Polo on Snow, this gives us the perfect opportunity to present our products, and in particular our X-Drive models, in a very natural way, because the combination of Polo and the capabilities of our X-Drive is quite similar. To znamená, že v podstate Polo na snehu a X-Drive-ové motory a záležitosti spoločnosti a výrobcu aut BMW sú niečo veľmi, veľmi podobné. To znamená, že je to veľmi prirodzené prostredie, kde by sme mohli ukázať, v čom sú teda naše motory a vozidla naozaj skvelé. Apart from that, we are very proud and very happy also to be your partner in such an outstanding location. And you managed to have enough snow, it seems to be, enough snow, and we are ready to win the competition again, as in 2010. I think the team is very well prepared, and we are looking forward to a wonderful, beautiful event. And obviously, I'd like to invite you to join us, see our cars, see the horses, and see the challenging competition. Takže pán Kordis vyjadril pozvanie, že vás všetkých pozýva tam do tej lokality Grand Castle, kde sa bude hrať. Pevne veríme, že tým BMW zvíťazí tak ako v roku 2010. Zdá sa, že je veľmi dobre pripravený a srdečne ste tam aj cez pána Kordisa pozvaní. Ja som to tak veľmi voľne preložil, ale myslím si, že asi je vám to väčšinou jasné. I loosely translated some of your things, but I think the whole idea got through. Okay, there is one additional and maybe informal information to you, which may attract you to come. Ešte je tu jedna informácia, ktorá vás môže pritiahnuť. Čo to je? We will not only present our X-Drive models, but also a very aesthetic and dynamic car as a preview here in Slovakia. Never seen before, and I will keep the secret until the next weekend. Okay, is it the new M6 Grand Coupe? I have no idea, to be honest with you. I've seen it on the TV screen just right now, so that's why I said it. I haven't seen it. You haven't seen it. Aha, takže ak prídete, tak uvidíte aj jednu slovenskú, doslova predpremiéru, nejakého nového vozidla, nového typu. Tak som zvedavý, čo to bude. Is it going to be the M6? No? It could be. Okay, je to možné, že to je ono, ale nemáme to na 100% potvrdené. So we're looking forward, that's gonna be very nice. Thank you very much. Ďakujeme aj Michalovi Kordisovi zo spoločnosti BMW, teda ako generálneho partnera celého tohto podujatia v Grand Castle Polo on Snow. No, Peťo, teraz ešte samozrejme trošku času aj na teba nám zvýšilo, teda ty si hovoril už dosť, ale pre mňa ešte málo. Povedz mi, prosím ťa, možno z nejakých organizačných záležitostí, čo ešte tam treba, aby milá novinárska obec mala zvládnuté? Pre novinárov sme pripravili štandardne veľmi kvalitný program. V prvom rade budú mať prístup pod vedením našej PR manažerky Ivetky Haulikovej do všetkých priestorov
do backstage-u, do overstage-u a budú môcť vidieť naozaj všetky veci, ktoré sú spojené s produkciou zblízka. Budeme mať určite výlet do stajní, kde si spravíme riadenú exkurziu. Budeme vedieť spraviť niečo s koňmi extra, keď si bude chcieť niekto natočiť špeciálne interview. Samozrejme sme všetci k dispozícii spolu s hráčmi, ktoré majú pokyny, aby boli zdielni a prišli pekne s make-upom, nech to vyzerá dobre, keď ich fotia. Koniec budú takisto pripravené na túto príležitosť. Takisto myslím, že bude pripravené kvalitné press centrum, kde by ste mali mať možnosť mať pripojenie na internet a všetky potrebné veci k tomu, aby ste vykonávali svoju prácu čo najlepšie, ale pritom sa aj dobre cítili u nás. Bol by som rád, keby ste sa cítili hosťami na tomto podujatí a vychutnali si to s nami kľudne aj tie 3 dni. Samozrejme, tomu programu tam bude mať tie svoje nejaké vyvrcholenia, ten program. Začíname už piatok, dokonca už o 10 ráno, keď začína prezentácia prvá BMW pre verejnosť, kde budú mať postavený snowpark, taký triál, kde sa budú testovať auta. A v podstate toto bude k dispozícii pre verejnosť počas všetkých 3 dní, od rána od 10 až do večera do 10, kde vlastne celý tým BMW sa bude venovať prezentácii automobilov niekoľkých typov a myslím si, že to majú veľmi pekne pripravené. K programu ďalej, samozrejme v tom preskyte máte ten program do detailov, ale piatok sa to bude odohrávať asi v následovnom scenári. Začneme o 2. a 3. až by som povedal otvorením oficiálnym turnaja, kde budeme mať zo pár príhovorov, predstavíme všetky týmy pre verejnosť a začneme hrať prvé zápasy okolo 17. Takou špecialitou tohto turnaja je, že si počkáme vlastne na tmu a piatok aj v sobotu budeme hrať pri umelom osvetlení, čo bude veľmi spektakulárne si myslím a bude to veľmi zaujímavé aj pre hráčov, ale zároveň aj pre divákov. Určite z toho vyjdú pekné fotky. Tá lokalita je tak spravená, že vlastne je to pod takým kopcom, v takom závetri. Bude to mať takú komornejšiu atmosféru, dokonca by som si dovolil tvrdiť až divadelnú, takže bude to veľmi pekne vyzerať, na to sa veľmi teším. Niekto z vás vyhodil moistky? Na konci. Kto je tu elektrikár? Dobre, k tomu programu. V piatok máme 2 kvalifikačné zápasy. Začíname v 5, ako som hovoril, budú hrať proti sebe tými spôsobom, ktorý bude rozhodnutý následovne. Hrá každý s každým v podstate a prvý deň máme ako keby kvalifikáciu, druhý deň si semifinále a piatok vlastne v finále, keď budeme skoro vedieť, že kto ako zahrá tie prvé zápasy. Budeme sa snažiť to finále koncipovať tak, aby bolo čo najatraktívnejšie v nedeľu pre všetkých ľudí. Tam si to malo byť okolo 12. hodiny a vlastne do tej 3. by sme mali byť so všetkým celým programom vybavení a ísť dekorácia. Tá dekorácia víťazov by mala byť v nedeľu okolo 3. To malo byť také najzaujímavejšie pre vás možno ako výstupy. V piatok sme pripravili ešte špeciálne podujatie, na ktorom sa môžete zúčastniť. Sú to vlastne hostia, ktorí sú, naši partneri si pozvali svojich VIP hostí. Pre nich máme pripravili tú party Happy Ended, jasné, ktorá je takisto partnerom podujatia. Všetkých vás tam pozývame veľmi radi, sa môžete zúčastniť tohto. Budeme mať pozrieť takú malú neformálnu tlačovku priamo na mieste, kde si predstavíme všetky týmy in person, budú tam všetci osobne nastavení, môžeme si ich pofotiť, bude tam malá kultúrna vložka a v podstate sme všetci pozvaní, zúčastním sa na tieto party a zúra. Je to taká tradičná Players Night, ktorá sa robí tým, taká to bude. V sobotu večer je potom vystúpenie, taká zaujímavá vec, je vystúpenie pre verejnosť na kultúrny program, máme tam kapely, ktoré budú vystupovať na pódiu, pre všetky zadarmo, čiže je tam veľká zábava, dúfame, že teda aj budeme veľa návštevníkov, ktorí si to užijú. Vy samozrejme máte počas celého podujatia vstupy, vždy viete sa dostať na všetky miesta, dokonca k interpretom, takže bez problémov, tak by bol záujem, tak potom cez večer riešiť. V sobotu k tým zápasom opäť sa budú hrať potme, teda prízno svetle, a budú to vlastne zápasy pokračujúce podľa toho rozbrhu, ktorý vám oznámime čoskoro. Ten herný plán bude hotový, myslím si, že koncom tohto týždňa. Potom budeme hlásiť extra.
No a v nedeľu začíname skôr s celou akciou, takže by sme skončili teda toto plánované 15 hodiny so športovými vecami. Pokiaľ si v organizácii a vaše nejakému pohľadu, ale ja by som ešte chcel spomenúť tým partnerom, že ako to vlastne náročné celé organizovať, tak určite možno to prirodzenelo dostatočne, ale ďalší partner ako Grandi Banka a Pekerovka sa naozaj pričinili o to, že budeme môcť realizovať, lebo napríklad Grandi Banka a vlastne takisto skupiny spoločnosť PMR a tie Mountain Resorts alebo BHP Properties so svojimi hotelmi nám dávajú podporu aj v tom, že napríklad nám dokážu zabezpečiť technickú prípravu toho ihriska, ktoré to mať atrakt jasné a expertov, ktorí vedia robiť so snehom a vedia pripraviť podľa takým spôsobom, aby sa nám to dalo kvalitne dať. To je tiež také deťa, ktoré potom, keby niekoho zaujímalo, že ako sa to pripravuje, tak samozrejme budeme dať tomu informáciu a rozlisto v tej športovej časti, ja by som si dovolil možno povedať viac k tým tímom teraz. Tímy sa nám podarilo teda, ako som spomínal, zabezpečiť dostatočné množstvo, aj keď sme limitovaní určitou kapacitou tohto turnaja a priestorom, ktorom hráme. To je minimálny počet tímov, ktorý je stanovaný pre tie turnaje aj 4, čo sa nám to podarilo naplniť. Špecialitou je vlastne, že pri Arena turnajov, Arena Masters, zahrajuje v tímoch 3 proti 3, nie ako v lete 4 proti 4. Je to z dôvodu menšieho rozmeru toho ihriska, že sa nezmestilo tým hráčom tak veľa a tá hra vyzerala výnúca. Toto sú upravené pravidlá. S upraveným pravidlám ešte patrí aj to, že napríklad rozhodca sa nebude pohybovať na koni, ale bude mimo ihriska, pískať v podstate všetky fauly. Neviem, čo aké miery máte zmaknuté pravidlá bola, ale je to, keď sa spraví faul, tak sa napíska, zastaví sa čas, ktorý beží, čistý čas 7,5 minúty, 1 štvrtiny, ktorý sa hrá na góly, v podstate hrajú proti sebe dve družstva a snažia sa dať jeden druhému gól, pritom ale nemať proti pravidlám nejaké prekážky, privedieť k nástranu, tak sa samozrejme píska penalty, ktoré sú tiež veľmi zaujímavé. Hlavne na tom cínom pohľadu sa hrá s väčšou loptou, ktorú vidíte tu na vpredu. A tá lopta má úplne iné vlastnosti, ako keď dáme v lete s malou vpredňou loptou. Toto lieta kade zade a je veľmi ťažké nájsť nejakú taktiku. Uvidíte sami, že to bude viac o improvizácii tá hra, viac o kontakte fyzickom. Bude to trošku pomalšie, čo sa týka cválenia, ale určite viac je technickejšie. Budete vidieť určite veľa súbojov podobných z hokeju, kde to bude ale robené o mnoho väčšej rýchlosti, s oveľa väčšou váhou, tak si viete predstaviť, ako asi náročné to tento šport je. Súvisí to možno aj táto informácia s tým, že počas tých nominácií, ktoré sme prijímali pred turnajom, tak niektoré týmy dokonca museli odstúpiť z dôvodu zranenia hráčov. Máme polský tým, ktorý bol nominovaný od začiatku, už minulého roku sa hlásili, ale bohužiaľ ich hlavný hráč sa zlomil Pedro Kos, pri turnaji v Južnej Afrike. Ďalší Maďari zase štandardne boli sa lyžovať, zlomil si nohu, nemôžu nastúpiť, že prichádza náhradný tým z Maďarska. Ale podarilo sa nám spraviť takú zmes lokálnu, ktorá si myslím, že reprezentuje to polo, ktoré sa hraje na Európe, v strednej Európe. Čiže budeme mať tým zo Slovenska, ktorý bude mať tým BNB, ktorý má dvoch hráčov, to je obhajca titulu z roku 2010 Martin Nagaj. Pomôžem mu ja v týme a budeme hrať s našim priateľom z Juhoafrickej republiky, Josephom Bromom, ktorý dáva v klube vo Val d'Adour. Zároveň našim záložným hráčom bude Matej, s ktorým intenzívne trénujeme. Možno je to novinka, ale ja by som rád podal dôkaz o tom, že on naozaj vie sedieť na koni, vie do toho udrieť a pravidla sa určiť. A potom ešte mám rejde, ale budem skúšať preto. Myslím, že keby sa spravila po štvrtok, my sme robili takú jednu neformálnu tlačovku, kde by som vás zobral do klubu k nám a môžete sa naplniť na koni, ako to ako mu to vidí. Takže veľmi radi vás tam privítam registrom a potom Jirka vám dá k tomu detaily. Toto je BNV tým. Hovorím to nerad, ale sme asi favoriti turnaja, hovorí to aj handicap. Asi bude veľmi ťažké to obhájiť, lebo ten systém herný je taký, že do turnaja vstupujú týmy s vyrovnanými silami. Nie je to o tom, že by niektorý prišiel úplne slabý, ale jasné, že všetko, že je outsiderom. Systém handicapov je nastavený tak, aby tie zápasy boli vyrovnané. Keď niekto vychádza papierovo, že má najvyšší handicap, ešte stále to neznamená, že to naozaj bude vidieť.
U nás je to tak, že náš tým dosahuje handicap 5 a ostatné týmy dosahujú handicap 4. Tie handicapy fungujú takým spôsobom, že sa zrátavajú vlastne handicapy hráčov a spolu sa produkuje potom handicap tým. Náš turnaj je špecifický tým, že má handicapovú úroveň od 4 do 6. Čo znamená v realite asi toľko, že tí hráči hrajú spôsobom, ktorý je medzinárodný uznaný na takej úrovni, aby mohli minulo hrať a dávať kolúži a kolúži a pravidla. A to všetko musí uvedať rozhodce, ale zároveň aj handicapová komisia. Účastníci handicapová komisia a členovia komisie sú tí účastní na sledujú výkon jednotlivých hráčov. Sú to medzinárodné komisie a vlastne v prípade nejakého víťazstva sa všetky tieto dobré výsledky, ktoré výsledky započítavajú do hodnotenia hráčov celoročne. Tí hráči potom dostávajú handicapy na začiatku sezóny a hrajú s tými handicapmi celý rok. Jedine, že by došlo k nejakému zásadnému zlepšeniu alebo zhoršeniu, tak sa ten handicap mení, ale nevíja to pravidlo. Čiže on sa potom strategicky dá skladať tie týmy takým spôsobom, aby tie handicapy boli čo najlepšie pre tie týmy. Ďalším týmom je tým Bekerovka, ktorý je tiež slovenských hráčov, ale sú z druhého klubu, na Slovensku v Papu. Výborne, ďakujem. Nie je to lepšie, pardon. Takže v ďalšom týme sú tiež slovenskí hráči z našeho spriateľeného klubu, Danube Polo Klub, ktorý má sídlo v Senci. Ako asi viete, náš klub je prvý poloklub Bratislava a naše sídlo, respektíve naše kone a celá organizácia je vo Viedni. Čiže k tým hráčom je to pán Ladislav Agárdy a pán Stanislav Herko, ktorý hral s nami minulý rok v Zakopanom, niektorí si možno pamätáte, čo sme skoro vyhrali ten turnaj. A budú mať spoluhráča z Maďarska, pána Gábora Segedyho, ktorý je majiteľom poloklubu v Budapešti. Ich náhradníkom je pán Laszlo Píroš, je to celkom dobrý maďarský hráč, ktorý by mal v prípade nejakého problému zaskočiť za pána Segedyho. Potom máme maďarský tím, ktorý bude hrať pod farbami Gentibanky. Je to veľmi dobrý tím, je tam dokonca najlepší maďarský hráč, čo sa týka medzinárodných turnajov. Hráva s takými esami svetovými ako Adolfo Cambiaso alebo Gonzalo Pires na turnajoch po celý v Argentíne a proste v najväčších mekách pola. Je to pán Tombor Andráš. Potom s ním budú hrať v týme otec so synom, pán George Ivanič a Leonard Ivanič, ktorí sú vlastne majiteľa ďalšieho poloklubu pri Budapešti, Tabajt poloklub, s ktorým máme tak v podstate veľmi dobrú spoluprácu. No a štvrtým týmom je tým zo západnej svojej časti tejto strednej Európy a to sú rakúsko-švajčarský zmiešaný tým, kde bude hrať pán Patrick Butler z Rakúska, pán Daniel Wächter, ktorý je vlastne organizátorom turnaja v Davose v Klosters, známeho, ktorý je tiež Arena Masters a vlastne v rámci také nejaké reciprocity chodíme hrať my k ním a oni k nám. A slečna Klarina Pichler ako jediná žena, ktorá bude na turnaji reprezentovať Rakúsko. Klarina je dokonca trénerka koní a má vlastne vlastnú stajňu, ona bude pre celý tým, pre celý tento rakúsko-švajčiarsky tým zabezpečovať kone. Ich náhradníkom bude pán Jakub Čekaj z Polska, ako jediný Poliak, ktorý bol schopný prísť do tohto turnaja. Je to hráč, ktorý je veľmi skúsený a niekoľkokrát sme proti nemu hrali v Polsku a myslím, že to bude aj horšie, keby náhodou nastúpil on, čo sa týka nejakej stratégie. Ako horšie, bude to pre nás ťažšie super. Rozhodcom bude pán Benjamin Daru z Francúzska, ktorý je delegovaný federáciou a bude dohľadať vlastne na to, aby tá hra sa bude prebiehala regulárne. K týmom, ako som povedal, radi sa s vami všetci stretnú, porozprávajú, keď budeme chcieť robiť špeciálne fotenia, tak samozrejme dá sa to naplánovať potom s Ivetkou a môžeme si spraviť pekné výstupy. V tej športovej časti možno ešte dôležité športové nárade, a to sú kone. Tento rok ich budeme mať okolo 50, teda tá kapacita priestoru je 50 koní. Budú pripravené boxy, ktoré budú spĺňať všetky štandardy veterinárne, tak aby sme zabezpečili pre tie zvieratá dobrý oddych a rekonvalescenciu.
Sú to mobilné boxy, ktoré sa postavia v priestoroch hradu, teda za hradom. Bude to tam veľmi pekne organicky pôsobiť, ako kedysi dávno, keď sa tie kony určite mali. Je to stan, v ktorom, ktorý je vykurovaný. Je tam slama, seno, ovoz, všetko s vodou, so svojimi ošetrovateľmi. Budú tie kone mať zázemie urobené na to, aby dokázali podávať dobré výkony. Na všetko dohliada samozrejme štátna veterinárna správa. Na mieste bude veterinár, ktorý v prípade, že by došlo k nejakému zraneniu alebo nejakým komplikáciám, ktoré sa môže stať pri koňoch, sú to živé zvieratá, tak bude na mieste zasahovať. A možno taká špecialitka, obutie zimné, kone, bude tam na mieste kováč, ktorý sa bude starať o kvalitné obutie. Všetky kone už prichádzajú na turnaj so špeciálnymi bodkovami, ktoré majú vložky na to, aby sa nedostával sneh do kopýt a zároveň majú špeciálne kovanie, ktoré je na to, aby sa im sneh nešmýkal. Mali dobrú stabilitu, aby mohli poriadne cválať. Každý z týchto koní, respektíve každý hráč, má so sebou tzv. Grooma, ktorý je vlastne súčasťou tímu. Je to niečo ako mechanik pri automotošporte, ktorý sa vám stará o auto, tak aby ste mohli ho mali vyladené a sadli a jazdili. Čiže každý z týchto hráčov má takéhoto človeka so sebou, s ktorým spolupracuje celý rok a ten mu pripravuje kone. Títo ľudia budú takisto na mieste, v prípade, že by niekto chcel s nimi hovoriť o tom, ako sa pripravuje polo koň, ako sa o neho stará, aké sú detaily tréningu, tak samozrejme je možné sa o tom ďalej baviť do detailov a sme veľmi radi, to spropagujeme, lebo je to veľmi zaujímavé, možno aj pre našu koničkárskú obec, kde je známy parkour, je známa drezúra, možno dostihy, ale o pole to asi veľa nevedia a je to pritom šport, ktorý je naozaj výkonnostný a čo sa týka koní, tak je to naozaj náročné, aby dokázali zvládať tie otáčky, rýchle zvraty, fyzický kontakt a zároveň rýchlo cválať. Proste vytrénovať polokonia je niečo naozaj extra a tie konie sú skutočne veľmi inteligentné a je to niečo, čo by mohlo zaujímať naozaj aj čitateľov, respektíve nejakých fanúšikov koní. Možno by sme mali teda spomenúť ešte k organizačným častiam to, že celý ten areál, v ktorom sa budeme pohybovať, je Mateo na mapke, ktorú sme vám priložili do preskytu. Je štrukturovaný tak, aby bol miestom pre taký intenzívny zážitok pre návštevníkov. Ľudia, keď prídu do tohto priestoru, tak budú vlastne vchádzať jedným bodom, ktorý bude viesť navigovať na celý ten areál, kde po jednej strane budú mať atraktívne ihrisko s polom, kde budú vedieť okamžite stáť pri mantinelli a pozerať hru a podporovať svoj tým. Samozrejme, každý zápas bude komentovaný, čiže ľudia budú mať vysvetlené, kto kde je prečo ako hrá, kto vyhráva, kto prehráva, ktorú sa naši a proti komu hráme. Veľa stánkov s občerstvením, tá lokalita je nádherná, nakoľko tam máme malé jazierko, na ktorom sa bude korčulovať. Ten výhľad na hrad je uchvatný, ja si myslím, že už ten prvý zážitok z tej scenérie budú mať návštevníci veľmi pekný. Ja dúfam, že bude pekné počasie a večer pri tom umelom osvetlení to bude mať proste naozaj špeciálnu atmosféru aj pre tých lokálnych, ktorí možno nie sú zvyknutí na niečo takéto, aj keď chodia okolo toho každý deň. Snažili sme sa teda pripraviť kvalitný catering pre ľudí, budú mať dostatočné množstvo stánkov, kde bude občerstvenie za naozaj ľudové ceny. Budeme robiť dokonca špeciality ako lokálnu zabíjačku, budú tam medovníky, proste ľudová tvorivosť a tak ďalej, proste niečo, čo bude charakterizovať Liptov, taký liptovský jarmok, tak aby sme aj tým zahraničným návštevníkom ukázali trošku, o čom to Slovensko je, aký kolorit, aký pocit vlastne z toho by sme chceli ukázať. Tá zóna pre BMW a prezentáciu BMW bude veľmi blízko ihriska, čiže čo sa týka nejakého fotenia alebo výstupov, tak je to celé koncipované takým spôsobom, aby ten každý záber, ktorý si spravíte, tak vyzeral naozaj, naozaj malebne. My sme sa snažili tú architektúru toho prostredia konzultovať či už s federáciou, ale aj s Dagma, ktorá nám dala veľa dobrých podnetov a zároveň naši technici a produkcia urobili to tak, aby naozaj ten areál bol zážitkový a keď človek odtiaľ odíde, aby mal pekný pocit, ale zároveň sa tam nenudil tie 4-3 hodinky, ktoré tam môže kľudne stráviť. Parkovanie alebo také detaily, ktoré čakáme, totižto kapacita toho miesta je cirka
2000-3000 ľudí maximum, ktorí by tam zostali stáť. Ja dúfam, že to bude o tom, ako to bolo na Štrbskom plese, že ľudia prídu, pozrú sa, zažijú niečo pekné a odídu. Teda nehovorím, že by som ich vyháňal, ale že to bude skôr také prechodné, lebo väčší nával si myslím, že by mohol spôsobiť trošku problém. My sme pripravení na to, myslíme na všetko, len naozaj nedá sa možno, že byť úplne fit. Spolupracujeme preto s políciou miestnou, mestskou políciou, ale aj štátnou. So štátnou políciou sme pripravili dopravný projekt, ktorý bude odkláňať dopravu už z diaľnice a v podstate bude riadené parkovanie v celom objekte, v celom priestore Liptovského hrádku, bude to značené a budeme sa snažiť tak odparkovať tie autá, aby každý, ktorý príde navštíviť tento areál, nemal nejakú dlhú cestu pešo od auta k ihrisku. Dúfam, že to bude také cca 5 minút na maximum. Pre technické účely a pre vlastne bezpečnosť bude na mieste ambulancia, samozrejme. Je tam kopec podmienok, ktoré musíme splniť na to, aby ten turnaj bol bezpečný a zároveň odsýpal. Ja. Neviem, myslím, že technicky veci asi všetko. Dobre, super, ja si myslím, že ak máte nejaké otázky, tak by sme to mohli tak nejak ako jemne kvázi finišovať. Asi pravdepodobne budete chcieť aj individuálne si nejakých ľudí ponahrávať, ale ak máte takéto nejaké všeobecné publikovateľné otázky, tak nech sa páči, môžete sa našich hostí spýtať v podstate čokoľvek. Možno aj na súkromie. Ale ak to vidíte skôr na nejaké individuálne rozhovory, tak dobre, môžeme dať aj tomu samozrejme, že priestor. Samozrejme, že povedz. Nech sa páči. Keď ste spomínali ten program pre verejnosť, tak možno by si mohli spomenúť nejaké dodobné skupiny, tam bola aký program, tam bude. Je to koncipované tak, aby sa prezentovala ľudová tvorivosť miestna, ale zároveň aj tzv. Hviezdy z Bratislavy. Čiže spravili sme taký mix v spolupráci s mestským úradom, s ich oddelením kultúrnym, neviem, jak to presne volá. Je tam pani, ktorá má na starosti kultúrne dianie. A podarilo sa nám spraviť jeden program, ktorý bude začínať vlastne s takým sprievodom, kde sa odprezentujú všetky, to sú napríklad rôzne telesa, hudobné, potom sú tam tanečné, speváci, rôzni ľudoví, muzika a tak ďalej, ktorí kúruci, dokonca to sú nejakí vojaci v kostýmoch z Vavrišova. Čiže to je taká ľudová časť a potom máme vlastne večer vystúpenie DJ-ov z Bratislavy, ktorí budú robiť zábavu v piatok večer a v sobotu je to vystúpenie Bystrika a Robopapa, ktorí majú svoj nový koncert a koncept, ktorý je prezentovaný vlastne v sobotu večer ako hviezda večera. Ale v podstate ten program bude prebiehať počas celého dňa. Vždy tam bude vrzúkať nejaká muzička, vždy tam bude nejaké vystúpenie nejakého súboru, vždy tam bude niečo sa diať a v momente, ak začneme hrať, tak vlastne celá tá pozornosť sa bude sústrediť na ihrisko a na polo. Skončíme so zápasmi a opäť pokračujeme s kultúrnym programom. Dobre, možno nejaká ďalšia otázka, prípadne aj nie? No. Tak by som mohol sa spýtať. To môžete, nech sa páči. Na ubytovanie, ako tie mali ste pravili, takže z tohto pohľadu uspokojíte ľudí, ktorí budú. Toto je veľmi dobrá otázka. Ako asi mierite správne, ten nával bude veľký, tie kapacity budú vyťažené, ale naša filozofia je následovná. Na hrade sú ubytovaní hráči, nakoľko má naozaj malú kapacitu, je tam pár izieb, ktoré naplno obsadíme a vlastne všetci ostatní ubytovaní bývajú v prilahlých strediskách. Partneri a ich hostia sú v Jasnej, v Kempinskom, kade-tade po hoteloch. Snažíme sa naozaj, aby ten biznis hotelový, čo v všetkých strediskách, bol podporený práve tento event. A zatiaľ všetky tie indície sú také, že už není kde sa ubytovať, takže asi to malo svoj efekt. Ďakujeme. Ešte zozadu nejaká otázka.
Nikto nič, dostali ste všetky informácie. Peter, je tam ešte niečo, čo treba v rámci tlačovej besedy povedať? Ozmene pani Machová? Nie? Ja som už OK. Dobre, ja som tiež OK. Dobre. Dobre, tak asi si to tak postupne ich našich hostí rozoberiete. Ak náhodou by vás zaujímalo, že ako sa dostať k akreditácii, tak žiaľ Bohu nemáme žiadnu. Jedine, že za Ivetkou zájdete a poprosíte ju, že či by sa niečo s tým nedalo spraviť. Myslím si, že akreditácii je tam pomerne dosť. Ivetka, takže ty sa o tom postaráš teraz po skončení tlačovej besedy. Novinár kontaktuje teba, ty to ošefuješ. Perfektne. Takže akreditácie sú ošefované a tým pádom od 1. do 3. februára aj za výdavné podpory BMW sa vidíme teda v Liptovskom Hrádku. Prídete, alebo je to tak, že prišli ste na tlačovku, ale neprídete? Tak aspoň o tom pozitívne informujte, pretože je to príjemné spoločenské podujatie a je dobré, že sa takéto veci organizujú na Slovensku, lebo cestovný ruch na Slovensku je dobrá vec. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Tlieskate pani Dagmar Machovej, ktorá tu bola s nami, aj pánovi Michalovi Kortisovi. Ďakujeme veľmi pekne a Peťo Godani tiež ďakujeme za nám. A piatok večer sa vidíme na VIP Players Party v Happy Ende. Dobre, tam je ešte taká tiež predturnajová tlačovka. Dovidenia. Ďakujeme. A už teraz fungujú tie mikrofóny.